Predmetom činnosti našej spoločnosti je ponúkanie slovenských výrobkov, potravinových výrobkov zákazníkom v mestách, konkrétne v Banskej Bystrici, Nitre a Bratislave. A samozrejme v mestách pomedzi tieto hlavné tri. Jedinečnosť našej služby spočíva v tom, že sa snažíme vyzvihnúť teda slovenských producentov, ktorí majú veľmi ťažký život v zmysle dostávania svojich produktov na slovenský trh, keďže malý producent má iba veľmi malú šancu dostať sa do obchodnej siete. Preto my fungujeme ako medzičlánok, ktorý sprostredkováva tieto potraviny priamo k konečnému spotrebiteľovi. Tým prvotným impulzom, prečo sme začali robiť to, čo robíme, bolo to, že my všetci traja pochádzame v podstate z farmárskeho prostredia. Tak naše podnikanie by sme radi smerovali k osloveniu čo najširšieho spektra obyvateľstva. Vlastne osloviť ľudí v mestách, na dedinách, aby vlastne sa vrátili k tomu tým slovenským producentom, aby vlastne vyhľadávali dodávateľov, alebo teda producentov a farmárov, ktorí sú slovenskí, ktorých poznajú. Radi by sme naplnili ten náš cieľ, radi by sme ho dotiahli do nejakej formy, kde by sme vlastne mohli našich zákazníkov alebo teda potenciálnych záujemcov priviesť na farmy, ukázať im život, ako to tam vlastne funguje, zamerať sa na mladých ľudí, vlastne ukázali mladým ľuďom, čo vlastne obnáša ten život farmára a čo vlastne je za tým jedlom, ktoré on je, čo za ním je skryté. Tak mám jedného skvelého zákazníka. Mal takú príhodu, keďže my sme na Vianoce nerobili, jeden týždeň sme mali voľno, tak si vybral iných dodávateľov potravín a on sa z toho mal zažívacie problémy.